Ahojte, nachádzame sa v Bratislave v predajni Euronix v obchodnom dome TPD a ideme si spolu pripraviť dva vianočné recepty, a to mekučké medovníky a kúkisky. Oba recepty si pripravíme v rúre AEG, tak poďme na to. Ako prvé si pripravíme mekučké medovníky. Na prípravu medovníkov potrebujeme hladkú špaldovú múku, práškový cukor, maslo, dve vajíčka, ktoré idú do cesta, jedno vajíčko na potretie. Ďalej tam potrebujeme štipku sódy bikarbóny, perníkové korenie a med. Pripravené cesto si zabalíme do potravinárskej fólie a dáme na hodinku do chladničky. K medovníkové cesto sme si po hodinke vybrali z chladničky a môžeme ho ísť válkať približne na hrúbku 3 až 4 mm. Rúru od AEG si nahrejeme až teraz, pretože má funkciu rýchleho nahrievania. Po vychladnutí naukladáme medovničky do uzatvárateľnej nádoby, aby nám vydržali čo najdlhšie. Pokračujeme prípravou cookies, ktoré sa skladajú z hladkej špaldovej múky, ovsených vločiek. Ďalej použijeme práškový cukor a vanilkový cukor, maslo, vajíčko, trošku mlieka, kúsky horkej čokolády, perníkové korenie a štipku kypriaceho prášku. Všetky ingrediencie si zmiešame spolu a vypracujeme tak hladké cesto. Z pripraveného cesta si vyválkame malé guličky, ktoré uložíme na plech vyslaný papierom na pečenie a pečieme ich približne 10 až 12 minút pri 175 stupňoch. Ďalšou výhodou AEG rúry je to, že v prípade, ak by sme mali aj 3 plechy, vieme ich piecť naraz, pretože všetko sa nám rovnomerne upečie, keď zvolíme tú správnu funkciu. Prajem vám šťastné a veselé Vianoce.